Pozrite, dáme si ešte pred VSS-kom taký rýchly train tour. DHL Express. Dalo by sa asi možno, že aj. Poď, poď. Kamo to nás vidno? Poď, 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 poď. Poď, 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 doprava, dávaj, bež. Choď už, choď už, choď už. Choď už. Kamo sú tu typci? To piči, sú tu typci. Kam? To blbnuka, nie? Maťo, máš baterku? Ale nesvieť. Tam boli tipci na konci. Kamo, pozri sa na toto. Tu si môžeme sadnúť, robím piknik. A čo keď majú Luka psa? Čo ti jebe? Kamo? Zahrnúť. Tomáš, ale keď majú Luka psa, čo budeme robiť? Pozri, 2007. Zapneme svetlo. Nejde, škoda. Čo tu budeme robiť? Máme tu boiler. Takže zdravím vás pri tretom dieli z VSS-ka a vidíte, ako akčne sa nám to už hneď začalo. Nadväzuje to na prvý a druhý diel, takže si to určite pozrite, linky máte v popise. Máte tu titulky, pretože nie všetko ideálne počuť, takže sledujte Hide and Seek s Beskarom. To asi nie. Ale vieš, aká je šanca, že presne tu prídu? Ja nie. Malá. Musíme čakať, lebo tak to tam v tej hale proste bol. Daj si sa zatiaľ. Čo je toto? Otvor to. Ekotyp. Teraz ty mu tak tresneš isto. Kamo, kamo, čo? Otvor to úplne. Pozor, Tomáš. A svieť na to. Maťo, čo to je? Ukáž, ukáž. Takže sme v nejakej miestnosti, kde sú takéto zaujímavé veci a musíme byť ticho, lebo takto v tej hale bol. Toto je čo? Nejaký Buddha. Ale kam rozhlas? Čo to zlákol, ty kokos? Maťo, mi tu ľud. Počkaj, to je taký. Čo to je? Ja neviem. Niečo to vystrelí. Zavri to radšej, toto je čo? Magnet. Magnet. Nepočkaj, to je tak. Neviem. To čo je? Dobre, kašli na to, zavri to. Otvor chladničku, dáme si dať zatiaľ na čo na jedenie. Kámo, fajná horčica je tu. Maťo, dáme si horčicu zatiaľ. Ne tomu. Fajnočka. Si kokos. Pozri mrazak. Dáme naspäť, aby sa ho nepokazilo. Tak, zavri. Zatiaľ si dajme čajík. Čo tu robia tí týmci? Oni boli tu speli. Neviem, ale tu si môžeš aj cukor dať do kávy. Tam máš aj kavičky, pozri, koľko. Čo, aké tak čo mám cez okno? Jasné, to je toto úplne na bod. Vôbec. Čo si Spider-Man? Kamo, my tu máme teraz. Toto je náš... Náš... Safe house. Safe house, presne. Fakt. To sme čapak.
prask, ty kokot. Bof! Ste sa zlakli, čo? Čo? Držím piču. To je kokot. Dabla, choď už. Tu ste sa ujebávali ako koti.
Dobre, poďme, poďme. Tam je týpek. Poď naspäť, poď naspäť, poď naspäť, poď naspäť. Kde je Maťo? Kde je ten kokot? Ja idem medzi. Tomáš, poď sem, poď sem, poď sem. Tam typek, typek, fotí, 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 fotí. Fotí, on si fotí veci, tam je typek, vidíš ho? Poď sem, Maťo, poď sem, poď sem. Potichu, potichu, tam je ďalší. Hej, tam to sú strážnici. Celé to natáčalo. Tam vpravo bol. Fajn, potom to sme sa radšej spratali, pretože teraz sa fakt urbexovať nedalo, keď tam chodili SBS-kary. Možno ešte nekedy tam pôjdeme a natočím zvyšné veci, ktoré som bohužiaľ nestihol.